Z našej strany to bol konečne taký zápas, že sme išli za víťazstvom, že sme mohli sme aj svojím spôsobom vyhrať. Hlavne prvý počas sme tam mali 4-4 také dobré príležitosti, aj bez takého finálneho efektu. Druhý počas začal troška byť nervóznejší a po vylúčení domáceho hráča sa nám ťažko už hrálo. Ťažko sme dobíjali do 10, potom ešte do 8 sa nám ťažko hrálo, i keď na druhej strane zase sme dali aj gól. Podľa informácií z mass médií, že vraj tam bol, že to bolo pol metra za čiarou, neviem, tak treba si ešte raz pozrieť asi, ale hovorím, to je vec, otázka na iných, ale hovorím, ten zápas, škoda, no, mohli sme ho dneska aj vyhrať a možno sme mohli aj prehrať, lebo aj domáci tam mali prvý počas dve dobré príležitosti, takže keby boli hrali s plným počtom hráčov, tak remizou by sme boli veľmi spokojní, ale tým, že sme hrali pre silovku, tak troška nás to brzdí, že sme o ten golík neboli úspešnejší. No. Prvý polčas myslím si, že sme sa snažili kombinovať. Chceli sme hrať kombinačne, išli sme za víťazstvom, mali sme tam dve dobré príležitosti. Škoda, že Stano Danko tú čistú šancu na premenu, potom tam mal ešte aj Oliver, ten gol je zo 16. Keby sa tá jedna z nich ujala, tak ten zápas by sa možno vyvíjal ináč. A druhý polčas veľa nervozity, áno, aj z jednej, aj z druhej strany, takže ten druhý polčas bol viac bojovný a bojovnosti, trošku nervozity prineslo do toho aj rozdiel, to si myslím, ale to komentovať nebudem. Trvalé po vylúčení našich dvoch hráčov si myslím, že nakoniec tým bodom sme spokojní. Tak nechajme tam srdce, tak nechajme tam